fantastický skokán, takzvaný jumping Joe. Máme podpis, hej, v podstate asi je to tak skôr pre mamu ako pre deti, lebo deťurence nepoznajú pána Sabavčíka. Súťažil ešte za mojich malých čias, takže áno, poznám. Ocnovi, no on je fanúšik. Nie, ja? Tak, nech sa páči. Čo je ťažšie, podpisovať sa alebo skočiť štvoriteľo? Tak určite toho štvoriteľo, toto môžem robiť od rána do večera. Akú najdlhšiu autogramiádu ste mali? To vám ani neviem povedať, ale toto je dosť dlhé.